teraz sa, Katarína, nachádzame v Hurbanovej izbe. Listy, knihy, fotografie a rôzne predmety, na ktoré sú pyšní nie len staropazovčanie. Jasné, jasné. Začneme rozprávku možno s touto palicou, ktorá, môžeme povedať, takto je najchýrečnejšia v tejto izbe. Áno, stala sa populárna, nie len tu, ale aj v Bochum, keď pán farár predstavil do štátnej televízie, aj to naživo, keď sa prihovoril v mene staropazovčanov a dedičov rodiny Hurbanovcov a keď ukázal túto palicu. Je to hlava známeho evanjelického farára Jána Žižku. Originál je, znamená, ktorý mal v rukách doktor Jozef Miloslav Hurban a prenášal, znamená, venoval si svojmu synovi, jeho syn svojmu synovi. Potom Ľudmila Hurbanová venovala pánovi Vladimírovi Verešovi a syn Vladimíra Vereša Slávo doniesol sem na Hurbanovskú faru a teraz reprezentuje všetkých Hurbanovcov, tak povedať, tu na Dolnej zemi, aj všeobecne na Slovensku. Čo ešte máme v tejto sklenenej skríni? No, okrem fotiek, niektoré sú originálne, niektoré tieto. Znamená, zábery sú o Jozefovi Miloslavovi Hurbanovi. Sú tu aj knihy o ňom, výber z jeho diel, román o Aničke Jurkovičovej, teda matky Vladimíra Hurbana, tu je znamená. Potom najnovšie vydania, tu je o tiež, čo syn Vajanský písal o otcovi, doktor Jozef Miloslav Hurban. A to, čo ma zase veľmi milo prekvapilo, že na niektorých knihách je posveta doktora Jozefa Miloslava Hurbana. Čo to hovorí? To hovorí, že pretože Jozef Miloslav Hurban síce mal dosť detí, synov a dcery, ale jedine Vladimír Hurban bol farárom. Ostatní sa zaoberali inými profesiami. A že je to predpoklad, že venoval mladému synovi, farárovi, keď odchádzal do Starej Pazovy, aj knihy zo svojej vzácnej zbierky, ktorá sa nachádza tu. Na stenách máme fotografie. Máme fotografie, máme knihy, napríklad kompletná zbierka, ja som to aj vystavovala, kompletná zbierka originálnych kníh Martina Lutera, kto tú zbierku doniesol Vladimír Hurban z Roztoku. Keď si predstaviť ísť železnicou, loďou a doniesť sem tú vzácnosť, to tam je tá plná polica. Znamená, Hurbanovcom nikdy nebolo ťažko v batožinách mať najviac kníh. To sú Hurbanovci, znamená. V tejto izbe nachádzajú sa aj niektoré druhé predmety, aj keď ste mi predošlom niektorom rozhovore povedali, že dosť toho je aj zničené. Napríklad máme tu hudobné nástroje, pracovný stôl, ktorý má svoju osobitnú úlohu, je v ňom matrika, jedna časť matriky. Nie je to matrika, to sú strany, nalepené strany v každom roku záznamy podľa abecedného poriadku, kto zomrel. Alebo tiež také, vidíte, kto bol pokrstený, od ktorého otca matky, aj kto bol v sobášení. A potom osobitne podľa abecedného poriadku vpisovali do rodín podľa abecedného poriadku. Tak napríklad ja Verešovcov najprv hľadám tam v tom medzi Verešovcami, aj potom idem ďalej. V tejto miestnosti sa nachádza aj kolíska, ktorej, ako ste povedali, hojdali VHV-ho. Je to pravda? Je to pravda. Donesená je od Kukučkov,
ktorá merkovala, ktorá sa starala o Ľudmilu Hurbanovú. A keďže sama mala bábetko, tak potom, a bola chudoba, tak Ľudmila z povaly zniesla a obetovala, venovala. A ona to zase, chudierka, chránila a jej právnučka s manželom doniesli sem. Pretože ja musím teraz, pretože v slovenčine povedať, že sa spomína, že tá Hurbanová kolíska sa nachádza aj spolku. Je premaľovaná, iným spôsobom vyzerá, takže aby som sa presvedčila, ktorá je správna, tak som poslala obe fotografie z rozličných pozícií na Slovensko, konkrétne etnografovi, ktorý je vyškolený aj profesor proste na etnologickej fakulte, konkrétne Jan Botík, aj povedal, že áno, táto, ktorá je na fare, je pôvodná z tej doby. Lebo si všímal, znamená zdobenie, a najmä si všímal farbu. Aj tú vylizanosť, aj tú farbu, že áno, v tej dobe sa používala. Len bolo by ju trochu... Voľa, kto mi navrhuje, aby sme položili bábku, nie. To už trochu... Je to tá pekná maľovaná kolíska? Nie. Nie. Nie, nie je pekná maľovaná kolíska, bola akože opereta Vladimíra Hurbana Vladimirova, ale on ju písal tam v 30 rokoch, teda už bol dospelý človek. A vtedy bolo viacej možností na farbenie. A mali sme aj tunajších stolárov, nábytkárov, ktorí okrášili tie kolísky. Predpokladám, že mávate návštevy tu na Hurbanovskej fare. Jasné, jasné. Len keby sme mohli byť častejšie, no rozmýšľame možno kustoda, ale to už koštuje, viete. Takže, tak, pán farár, pani farárka, ja, tak vymieniame sa a každého radi uvítame. A čo hovoria návštevníci? No, oduševňujú sa, majú nápady, čo nás veľmi teší. No, donesieme vám toto, ja aj vidíme, že si vy to pekne chránite, že to nie je. My máme doma, čo to možno prepadne. Dokonca to je aj, keď je doma, to je ukryté. Odborníci o tom proste nevedia. A keď napríklad prídu, prvé, čo urobia, prídu sem na Hurbanovskú faru. A máte to? A nemáte? A ja hovorím, nemáme, ale chodite tam. Jo, to nám načne súkromne odísť a tak ďalej. Takže chodia aj sem, aj sa podpisujú, máme výstavy, síce nie tak často, ale aj plánujeme aj mať výstavu aj tohto roku. Už teraz robíme na tom, aby sme Staropazovčanov, lebo znamená, Stará Pazová oslavuje veľký sviatok, 250 rokov príchodu. A dosť často cez internet bežia fotografie pohľadníc. Pravdou je, že to, čo sa nachádza aj v obci, aj v miestnom spoločenstve, aj v turistickej organizácii, aj v knižnici, bolo skénované tu. Znamená, originály sú tu. Iné je vidieť cez internet a iné je vidieť originál. Tu môže sa v originále vidieť aj druh papiera, spôsob, tu sa vidí aj odtiene, tu sa vidí aj pohľadnice, ktoré boli. No, ja už som neviem koľko raz mala v rukách aj tie pohľadnice, aj tie staré, starúčké fotografie, napríklad záplavy medzi Starou a Novou Pazou a tak ďalej, tak ďalej. Lúky, studne a tak. Centrum, príchod olympijskej bakly a tak. Ale originál je originál. Tak zase, teraz zase pozerám s tým, že chcem pod každú fotografiu dať záznam. A to je veľmi ťažká robota, ale hádam bude. V
tomto roku aj do ústredného archívu Nazdávam sa by sa mal dostať aj jeden román. Autorkou ste práve vy. V tomto jubilujúcom, teda keď Slováci v Starej Pazove oslavujú 250 rokov, prezradíme trochu našim divákom, o aký román ide. To je osobný. Predovšetkým, Ľudmila Hurbanová bola narodená 8. júna 1878. A ja som narodená 7. júna 1958. Ja som ju stretávala, aj som sa jej pozdravovala tuto. Vtedy, keď som dostala za úlohu písať knihu, pokračovať v jej knihe, v jej práci, Kronika Ľudmily Hurbanovej, znamená, a ja storočie divadla, vtedy som vlastne aj zišla do jej štýlu písania. Samozrejme, menilo sa, išlo sa viacej na faktografiu a na návrh spolku žien, konkrétne Anny Balážovej, pustila som sa do písania knihy o Ľudmile Hurbanovej. Mojej, ako by som povedala, takej srdcovej záležitosti. Ja som sa rozpísala, takže bude na 350 strán na návrh Vierky Benkovej, aby som trochu to zmodernizovala, teda písala jej štýlom, jej myšlienkami, používajúc úplne faktografiu cez dialógy. Myslím si, že to bude prvý román o Starej Pazove. Lebo ona dlho žila a pamätá si aj na základe spomienok svojich rodičov a starých rodičov na niektoré veci súvisiace aj so životom Starej Pazovy, ale aj stykmi na relácii Slovensko, Srbsko, Jugoslávia, aj vôbec, pretože pochádza z jednej najušľachtilejšej slovenskej rodiny Hurbanovcov a Štúrovcov, ako aj sama píše, hovorím v úvodzovkách, že ja neviem, či voľahto na Slovensku mal takých významných detkov, ako boli moji. Samozrejme, sú to aj zaujímavosti, sú to aj ťažké chvíle, vravia, že tí už čo čítali, že im slzy boli v očiach. Teším sa, keď zavoniam to, tú knihu. Tešíme sa aj my na váš román a prečítame si ho istotne. Musím sa vás na záver nášho dnešného rozhovoru opýtať s ohľadom, že je veľký jubileum v tomto roku, teda 250 rokov od príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Ako vidíte Slovač v Pazove v budúcnosti? Na rozdiel od druhých, ja možno budem mať inú mienku. Vraví Vladimír Hurban, keď prišiel do Starej Pazovy, do štúrovskej rodiny, že staropazovčania pomaly zabúdali na svoju materinskú reč. Pod vplyvom srbčiny, vzdialený od krajiny svojich predkov. Druhý moment mne sa zdá, že prelomný bol vtedy, keď sme založili druhý program Rádio Pazovy. Ja mám zachované napríklad tie kartičky pozdravia a blahoželania. Keby ste videli, ako ľudia písali text, naši pazovčania po slovensky, aj vôbec ako sa rozprávali navzájom a potom ako po tých rozhlasových vysielaniach ľudia si pomaly vracali do svojej slovnej zásoby slovenský jazyk spolu s nami, i keď sme na počiatku nemali ani slovensko-srbský slovník, kým nevyšielo prvé vydanie. Teraz je určitý si pokles. Ľudia, práve preto sa dlho čaká na to, aby sme vošli do Európskej únie, ak aj vojdeme do Európskej únie, neviem, ako sa to uskutoční, je nás podstatne menej. Podstatne nás je menej. Starneme, ako Slovač proste. A ešte my ani
nie telkopazovčania ako napríklad v druhých osadách. Práve preto, že žijeme medzi Belehradom a Novým Sadom a že mnohí, ak nie v Pazove, tak si nachádzajú pracovné miesta v Belehrade, v Novom Sade. Ale si myslím, že tak ako čo možno ten Lisi napísal v tom oslavnom liste zakladateľovi Starej Pazovi, Eliášovi Búnovi, že títo potomkovia ešte budú dlho žiť. Určite sa niečo zmení. Pevne verím, že sa zmení a že aj my v zhode so Srbmi, že si zachováme reč, jazyk a kultúru. Samozrejme, musíme sa snažiť. Práve preto je aj tento archív, práve preto aj je táto zbierka týchto kníh, aby sa ľudia nehanbili za svoju reč, za svoj jazyk, za svoju spisovnú slovenčinu. Darmo je hovoriť, vrieskať na druhé. Každý nech pozrie od seba. Znamená, nech sa pokúša aj svoje vnúčatá opravovať, trebárs aj v nárečovej slovenčine. Ale napríklad moje vnúčatá, učím hneď spisovnou slovenčinu. Oni žijú v Belehrade, no či ja budem po pazovštiť, nie? Keď oni tento, ale hneď učím. Dajte ľudia, aj vy sa najprv podučte spisovnej slovenčine, a potom sa aj vaše deti podučia. Ďakujem vám.